Ako hľadať porozumenie a nájsť si cestu k ľuďom, s ktorými sme si za posledné roky ako si prestali rozumieť? Tak na túto tému som si zvolila dnes hostia, ktorý je tu so mňou v podstate odznova, pretože sme sa stretli takto pred rokom a som veľmi rada, že odznova na cestách bude dnes spovedať Larryho Šveca. Larry, vítaj. Ahoj. Som rada, že môžem robiť takéto rozhovory aj vlastne nielen niekde okolo, v okolí Bratislavy, ale že sa môžeme aj takto pohnúť. A my máme dnes takú tému, ktorú dosť často ľudia riešia posledné mesiace, iba už i roky a pretože si prestali akoby rozumieť. Ty si vlastne človek, ktorý bol kedysi manažer, ako sám hovoríš, bol si raditeľ, mohol si byť ešte väčší raditeľ a ty si sa vlastne vydal na nejakú svoju cestu životom, založil si Univerzitu vedomého života alebo ľudia to môžu nájsť aj na webovej stránke vedomaškola.sk. A vtedy si ty ako pôsobil na to svoje okolie? Rozumeli tie ľudia, že čo, čo vlastne sa deje s tebou? Čo to robíš? Myslíš, keď som robil ešte raditeľa? Áno, keď si robil raditeľa. Nie, nerozumeli. Čiže stáva sa nám ľuďom často, že nám vlastne to okolie prestane rozumieť. Možno, že len posledné roky máme taký pocit, že je to, to je nejaké iné. Uh -huh. No ja keď som odchádzal z práce, tak môj zamestnávateľ, ktorý sa veľmi korektne ku mne zachoval, a dokonca mi ešte aj ponúkal, že nech si zoberiem mesiac voľno. Aha, sabbatical. no a nech, nech si trošku oddychnem, uvoľním sa a nech proste sa vrátim o mesiac a potom budem vidieť svet inými očami. A keď som sa teda rozhodol, že odchádzam, tak mi tak, tak priateľsky, do mňa o niečo starší, tak, tak ako taký starší brat, že, že Larry, vieš, s tými kozami a ocami, čo ty chceš chovať, sa možno neuživí, že to dnes je ťažké, tak keď sa ti to nepodarí, tak ti mm -hmm. ponúkam, že môžeš ešte sa ešte, že budeme prvý, ktorých oslovíš, keď sa budeš chcieť mm -hmm. vrátiť. Bolo to krásne, pre mňa to bolo dojímavé. Čiže mal si tie zadné dvierka. <coughs> Vytvoril mi ich, bol veľmi, prí, veľmi, mm -hmm. veľmi, bol ústretový a zachoval sa veľmi korektne a slušne, mal na pekné spomienky. Mm -hmm. A čo tvoja blízka rodina, tvoje blízke okolie, predsa len vydať sa takto do nejakých neistých dô vôd rozumeli ti? Alebo boli tam také nejaké situácie, na ktoré si naražal? No ja si myslím, že môj život sa odvíjal častokrát spôsobom, kedy mi ľudia moji nerozumeli, takže ja som bol zvyknutý na to. Ale ja by som sa chcel v tomto rozhovore venovať aj uh -huh. takým tým radám a typom. Len, pýtaš sa na môj život, tak ja som od 18. totižto odišiel z domu a zahlásil som, že sa ožením so ženou, ktorú som poznal 3 dní. Aha. Takže moji rodičia boli zvyknutí už na uh -huh. akýsi takýto spôsob. Tak nech ľudia aj trošku spoznajú, že s kým majú dočinenia, <laughs> A aby, aby vedeli. Ja som schválne vlastne začala s týmto úvodom, pretože to, že nám ľudia prestávajú rozumieť, sa podľa mňa nám stáva dosť bežne v našich životoch. Uh -huh. Len za posledné roky to bola taká trošičku iná situácia, pretože prišlo k nejakým takým rozporom a takej polarizácii v spoločnosti, ale aj v rodinách. Uh -huh. Vlastne, uh, akoby prestali alebo prestávajú fungovať kontakty medzi ľuďmi, ktorí popri sebe išli dovtedy celý, celý čas, celý život častokrát. A je to taká zaťažujúca téma a taký moment, ku ktorému sa veľmi veľa ľudí vracia. To znamená, že ja to aspoň tak vnímam, že to nemáme spracované. Ty možno máš, ale množstvo ľudí to spracované nemá a chce si nájsť tú cestu akoby späť k tej komunikácii v tých, v tých vzťahoch. Takže rada by som sa s tebou na túto tému porozprávala, pretože vy aj v rámci teda tej vašej univerzity vedomého života učíte ľudí rozpoznávať skutočnosť. A možno, že tam tamto niekde je ten liek, ako by sa to dalo, alebo tá cesta. Uh -huh. Od, odpustí ja sa chcem napojiť. Áno, že... sa odpojil, dlhá som, som to bola. Pozor, nie, nie, v pohode, v pohode, mi je to príjemné, len ako by som mohol prispieť, No, ano. veľa ľudí v podstate aktuálne rieši to, že mali nejaké vzťahy, v ktorých teda boli ano. naučení žiť, aj radi v tých vzťahoch boli, ano. ale zrazu sa akoby rozkmotrili častokrát aj v rodinách. A tá situácia, ktorá ich do toho priviedla, bola, bolo obdobie pandémie, bolo obdobie, keď začala vojna, teraz ešte tá vojna je, že sú tak diametrálne rozdiely na niektoré témy v tých rodinách, ano. že skrátka je tam nie, že už pnutie, je tam až nenávisť. Áno. No a tých ľudí to bolí. Čo s tým? Ja som z tohto procesu myslene odišiel. Uh -huh. Takže ja tak naozaj nežijem, a my učíme ľudí, aby tak nežili. Áno. Takže ten, kto tak, kto tak chce žiť, tak ja neviem, čo s tým... Uh -huh. a myslím tak, že tí ľudia, zkrátka, chcú k sebe hľadať cestu späť. Ako hľadať späť cestu v takýchto situáciách, keď je tá spoločnosť takto rozdelená, alebo tie rodiny? Možno tak to... odpoviem trošku od Adama. Vieš, možno sa napojíme Poď. tak, že odpoviem, odpoviem spôsobom, ktorý možno bude zdlhavý, ale zastavujem. To nevadí, máme čas, tak, rozprávať. Takže, čo si ja pamätám, od roku 1974 som sa narodil. Ano. Tak a začal som vnímať svet, tak spoločnosť bola polarizovaná. Uh -huh. A stále je. Ako ja si nepamätám obdobie spoločensko- politickej sústavy, v ktorej žijeme, kedy by nebola spoločnosť polarizovaná. Takže... Uchopiť a rozpoznať to, že tento spôsob života a myslenia nie je v poriadku, to bol prvý ten moment, ten impuls. Lebo ja som bol zvyknutý žiť na to, že hádame sa o politike, hádame sa o spoločenských hodnotách, hádame sa o zamestnaniach, o triednom rozdelení, si pamätám hádky v rodine, že robotníci, chudáci, manažéri, chrapúni. Lebo ja som bol aj robotník, aby bolo jasno, ja nemám maturitu, mám maturitu vlastne iba, takže ja som ten baťovský spôsob života žil, mm -hmm. že som od úplného nekvalifikovaného robotníka z dlažby doslova som robil dozornú službu v azylovom dome, to bolo prvé zamestnanie po 8, aj, plavčík bol prvé, potom strážca kúpalisko, potom dozorná služba v azylovom dome, potom predávač, potom robotník v sklade a tak ďalej. Mm. Takže ja som si prešiel tie zamestnania a uh, je to pekné, že potom som aj riadil ľudí, ktorých ano. vlastne som poznal ako aj z tej strany, že som to pracoval mm. robil som tú činnosť, ktorú som riadil potom. Takže uh, tým chcem povedať, že ja som prešiel všetkými týmito sférami, a ja som rozpoznával, ako sa tu žije a pamätám si hádky, ktoré vždy v rodine existovali a ja som si myslel, že inak sa to žiť nedá. No, takže preto ja som mi za tú reakciu moju, pretože ja sa čudujem, že to ľuďom vadí. No Takže keď ľudia sú schopní hádať sa medzi sebou o tom, že ty nenosíš rúško, ja, nechcem, ja chcem, ty sa nevakcinoval, ja som sa ja vakcinovať. A keď sú toto schopní robiť a zaujíma ich mm -hmm. to, že pokladám to za dôležité rozobrať za nedelným stolom, či vakcínu áno alebo nie, mm -hmm. tak týmto ľuďom nebudem pomôcť. Mm -hmm. Ale ľuďom, ktorí povedia, že Lery, ja, ja, to, ja to nepokladám za zdravé, aby rodinní príslušníci medzi sebou sa dokázali pohádať o tom, či bude premiérom uh, Pico, Mico, Hatomič, uh -huh. že ja sa, ja, mne to vadí, ja to nechcem takto žiť. Tak týmto ľuďom pomáhame a to je rozpoznanie skutočnosti dokonalá náuka pre nich akým spôsobom zmierujúco komunikovať, uh -huh. lebo to je práve ten problém, Maťka, že keď k nám prídu ľudia, ktorí pokladajú za dôležité ujasniť si, či je vojna na Ukrajine agresor jano alebo palo. A títo ľudia u nás nemôžu študovať. Mm -hmm. ne, nevládzu to. Oni, oni, oni proste sú vystavení tomu, že my im hovoríme, že ľudia to sú toxické myšlienky. Mm -hmm. Nevenujte sa tomu, toto sú dôležité myšlienky, že kto vás miluje, kto k vám patrí ako rodina, s kým uzatvárate rodinné celky. Mm -hmm. Kto sú vaši priatelia? Kto vám poskytuje bezpečie robiť chyby a pomáha vám ich naprávať? Sú takí ľudia vo vašom okolí? Kto je vo vašom vonkajšom kruhu? Rešpektujú vás tí ľudia? Dávajú vám priestor na seba vyjadrenie bez toho, aby na vás útočili? Toto si zariadujte. Toto sú pre vás dôležité témy. Preto som, ale budeme sa tomu venovať, neboj <sík> sa, ja to nezavrhujem. <sík> ale, ale to je to, že ľudia, ktorí si uvedomili, že nechceme žiť spôsobom, kedy budeme v rodine rozoberať a hádať sa, ktorý politik je dobrý, ktorý politik napadol ktorú krajinu, či treba vakcináciu, netreba, či je covid reálny alebo vymyslený. Mm -hmm. To sú pre mňa veci, že toto sú témy, ktoré povedia títo moji žiaci, že nechceme o tom rozprávať. Mm -hmm. no, pre nás sú dôležitejšie veci. To je prvá podmienka. Áno. No a toto je to pekné, čo si povedal, že nechceme o tom rozprávať, ale teda istá časť vlastne v tých rodinách či v tej spoločnosti stále tieto témy vyťahuje a ty, ty máš tých ľudí rád, lebo si vážiš ich nejaké iné kvality a mňa zaujíma, že ako, a to v podstate je častá aj otázka ľudí v mojom okolí, čiže tu teraz je len o mňa, že... Ako si nejakým spôsobom tú komunikáciu nastaviť tak, aby samozrejme nebola falošná, lebo teraz keď budem hrať hru, že takto to vlastne nemyslím len, aby akože som sa zalíškal tej druhej strane, tak to nemá s pravdivosťou a so skutočnosťou nič spoločné. Uh -huh. Ale ako hľadať tú cestu k tej komunikácii, keď, keď ju hľadať chcem, lebo mám tých ľudí v svojej podstate rád. Áno, na no toto si zatrafila. Tak toto je tak. otázka, ktor na ktorú my odpovedáme. Naozaj. Odpovedáme na ňu tak, že vlastne e, náuka rozpoznania skutočnosti má také tri celky. Uh -huh. Prvý rok sa učíme, ako ovládnuť vlastnú osobnosť, aby som sa ja vedel e, vyhraniť spôsobom, uh -huh. ktorý nebude zraňovať moje okolie. Uh -huh. A vedel sa postaviť sám za svoje kvality, rozpoznať ich a vedel sa za ne postaviť. Takže vlastne tá, ten prvý rok je najbohatší na tie spôsoby, ako komunikovať s ľuďmi, mm -hmm. ktorí nechcú zmierenie, ale ja ich nechcem stratiť. Mm -hmm. Čiže my tam učíme techniky, ako je vedomý spor, vedomá priazeň, vyrovnanie dlhu. Áno, to sú krásne, teraz tri prvé, čo som si spomenul, ako komunikujem s ľuďmi, ktorí, ja vieš, ja, tak odbočím, ale keď v tých prváčikoch, v prvé dní dni, alebo verejnosť nám reaguje, no to dobre, vedomý spor, ale ako má, ja sa mám hádať s človekom, ktorý je nevedomý. No mm. a to je práve naša náuka. Takže my neučíme, ako komunikovať vedomí s vedomým. Aj, tak ale, dobre som tak, si ťa ako hostia áno. zavolala, výborne, pokračuj. No toto ma presne zaujíma, lebo toto je to, čo trápi tých ľudí. Áno, takže oni prichádzajú z rodiny, kde nie sú spokojní. Mm. Najprv so sebou a keď prídu k nám, alebo možno aj s inými ľuďmi okolo seba, dajme tomu, ale prídu k nám a dozvedia sa, že tá nespokojnosť s inými ľuďmi pochádza vlastne z vnútornej nespokojnosti. A my učíme naprávať svoje vnútro. A preto nám možno aj utekajú niektorí, lebo oni čakajú, že ako im poradíme, ako napraviť všetkých okolo seba. Ale my sa o to nezaujímame. mňa nezaujíma to, že je vojna, mňa nezaujíma to, že je covid, lebo vždy nejaká doba tu bola, vždy niekto niekoho zabíjal, vraždil, genocídy sa páchali. Čo si pamätám z dejepisu, vždy niečo bolo. Vždy boli nejakí psychopati na, čele nejakých spoločenských vrstiev. Takže preto my učíme, že nie je akákoľvek doba, tak tieto techniky komunikačné vám pomôžu prežiť a vyhýbať sa hraničným uh, zraňujúcim situáciám mm. a samozrejme nie sú zázračné. Mm. Čiže môže byť doba, keď môže príza a prigniaviť nás natoľko, že nás to zabije. Veď mm. Tomáš, ja, ja si pribádam trošku ako taký tréner prežitia v džungli. Aha. Vieš, a ja radím tie techniky, ako prežiť v džungli, ale neručím za to, že to bude fungovať za každú cenu. Tak, či nevyskočí nejaký had. Môže, ale on má techniku na okay, to, ako aha. sa brániť, ale Naozaj aj ten najväčší majster, mm. ktorý sa v tej džungli pohybuje, tak, tak skončí nakoniec v džungli a zomrie tam nejakým zásahom mm. divého zvieraťa. Takže ja to nepokladám, tieto techniky, že keď sa to naučíš mm. už, už si závodou, mm. ale sú to techniky ako výbava do džungle. Mm. Tak. A teraz s tou výbavou do džungle, mm. s tou výbavou komunikačnou ísť, vrátiť sa do rodiny a teraz to je dôležité, ten žiak, ktorý naozaj pochopí rozpoznanie skutočnosti. Mm sa vracia do rodiny, ak to naozaj pochopí, vracia sa do rodiny a komunikuje takým spôsobom, že dokáže prinášať zmier. Mm -hmm. Čiže ten rodinný príslušník, on neprivíta človeka, že no, prišiel ten vedomý, teraz ma ide poučovať, čo je dobré. <rý> Toto mi ja nemám rád. Mm -hmm. Tiež sa mi sa to nepáči, keď príde niekto z nejakého semináru a machruje mi, že on už je neviem kde. Ano. Takže my chceme od tých žiakov, ale to im ponúkame, že vráte sa do rodín a prineste tam vyššiu kultivovanosť. Uh -huh. A ako buďte vzorom, že pozrite sa, ja už odteraz komunikujem takto. Uh -huh. Ja sa správam takto. Ja si strážim svoje súkromie takto. Ja sa viem povedať, čo potrebujem, bez toho, aby som ťa napadol. Ja už mieste tebou komunikovať, hádať sa, bez toho, aby som ťa obviňoval a ponižoval. Uh -huh. A zrazu tí ľudia si všimnú, že... A veď tento človek ma už neponižuje. Už, už na mňa nie je taký. On mm -hmm. už má inú techniku. A ja to chcem vedieť. Mm -hmm. A, a toto to to sa len niekedy povie, že to je manipulácia. A nestretávaš sa s tým? Ale veď teraz si mi povedala, môžem prezradiť, ano. že nejaká tvoja kamoška ťa upozornila. Pozor na toho Leryho, to je veľký manipulátor. Áno, ja mm. som manipulátor. Pretože každý z nás je manipulátor. A všetci manipulujeme tým svojim okolím, pretože, vieš, a ja si chcem urobiť pohodlné sedenie tak si zmanipulujem tú stoličku, prisuním si stôl Aha. tak, ako mi vyhovuje, pohárik si vychytia a zmanipulovať ho, aby mi nalial vodu do, do úst. To sú všetko manipulačné techniky. Sú techniky, kedy zasahujem do svojho prostredia mm. spôsobom, ktorý je mne vhodný subjektívne. A my učíme, ako zasahovať do prostredia mm. spôsobom, ktorý ani to prostredie nezraňuje a ani nás samých, mm. Čiže zmierujú, čo to voláme. Mm. Tak. Ja som zmierujúci manipulátor. Dobre, tak to, to znie veľmi rozumne a v podstate aj veľmi podstatne. Ako by mi to sa zdá, že takéto niečo by sa malo učiť klasicky v školách. Ano. Lebo je to ako základná výbava naozaj do praktického života. Nech sa človek nachádza na akejkoľvek úrovni. Ale to sa má učiť nie v školách, to majú učiť rodičia svoje deti. Rodičia, dobre. Um. Tak to, to sa... Odpustíš, že som ťa opravil. Ano, nie, nie, ja nie, cítiš, že ano. máš dobrý úmysel, že áno, v školách, ano. ale radšej rodičia. Ro, vieš, ja môj sen je to, aby toto nebol ani v škole už. Mm -hmm. že keď Univerzita vedomého života, tá rozpoznanie skutočnosti náuka stratí zmysel ako náuka pre dospelých, mm -hmm. to bude vtedy, keď dospelí budú takto vychovávať deti. Mm -hmm. Že už to bude vlastne v nich. Áno, áno. To by malo byť tak. Ja si dokonca myslím, že tie, tie staré národy, ktoré žijú prirodzeným spôsobom života, tak keby došli na našu univerzitu, tak zálemujú rukami, že čo vy sa tu učíte, prosím vás. Je to 5-ročné dieťa ovláda. Áno, malo by to tak byť. Áno, tá západ, západná spoločnosť, hm. ako často hovoríme, že v našej vyspole západnej spoločnosti uh, sa mi zdá, že áno, máme veľmi dobre prepracované rôzne tabulky, Excelové a ja neviem aké, všetko možné a techniku, ale také tie základné nejaké veci toho bytia, ktoré by nám v podstate mohli pomáhať k tomu ľahšiemu bytiu, ako si nám vypadli. Áno, áno, A <laughs> ja ne, vieš, ale zase, ja som taký kacír, tak A ja, ja by som chcel byť taký dobrý, aby ľudia mali radi. tak ja neviem, ako sa mám vyjadrovať. A šuk, že, tak, no nie, tak vyjadruj že sa tak, ako... som zmierujúco. A <laughs> nie, už ja, trošku žadujem. Musím sa vyjadriť podpichovačne. Mne uh -huh. uh, túto spoločnosť za vyspelu. Takže pre mňa je to tak, už to samotné to tvrdenie pre mňa milné. Mm -hmm. Samozrejme, že my ten, vieš, ten pokrok, my máme nejaký obraz o tom, čo to pokrok je, ktorý sa učíme a memorujeme ako deti v tých školách. Ano. Takže my máme úsudok svoj subjektívny pokrivený. My nerozumieme tomu, čo je to pokrok inak, ako nás to učili v školách. A tie školy sú indoktrinačné inštitúcie, ktoré osnovy diktuje zase politik, ktorý je pri moci. Veď my to poznáme, veď si pamätáme komunizmus. Takže teraz je to... Ro... Nezmenilo sa to školstvo, odkedy ho Mária Terezia zaviedla. Zoberte si, že feudál, to bolo tu sme sa o tom už bavili. Mm. Už dávnejšie, že? Vlastne, nečakajme od toho systému školstva, že on zrazu bude iný, alebo bude mať iný úmysel a motív, ako mal na začiatku. Ten systém je stále rovnaký. Je to indoktrinácia ľudí, aby sa naučili žiť v systéme, ktorý diktujú tí politické špičky. A v podstate preto ľudia sú prekvapení, keď poviem, že ale ja nepovažujem toto za, za vyspolú spoločnosť. A teraz tí ľudia povedia, zase indoktrinovaní, no a to je lepšie žiť v jaskyni, no. alebo a... ako s tým oštepom sa tam naháňať. A ja teraz tak najmä poviem, že áno. A ja to nerobím iba preto, lebo ja mám svoje poslanie a verte mi, že keby som to poslanie nemal, tak by som tu nebol zase, ale nechcem byť pokrytec, že, že ja túžim žiť inde. Ja túžim robiť to, čo robím, lebo to je moje poslanie. Ale naozaj ja žijem spôsobom života, ktorý, jak to povedať, že v rámci tohto systému, aby som sa mohol pohybovať, učiť a školiť, tak mám prostriedky k tomu, aby som toho bol schopný. Uh -huh. Ale u mňa doma tí ľudia, ktorí očakávajú nejakého úspešného podnikateľa, sú zdesení, lebo ja žijem v úplne iných návykoch, v úplne iných hygienických, doslova hygienických Štandard, štandardoch, ne? ako sú ľudia zvyknutí. To, je, to, je vec, to bol šok, kedy prepaže takú rýchlu prúpovytku, lebo mal som možnosť ponúknuť spoluprácu vyspelého podnikateľa, ktorý bol fascinovaný náukou rozpoznania skutočnosti, a on tam zobral svojho manažera ako zamestnanca a že poď boďme dohodovať Larrym biznis. A došli ku mňa a ten manažér bol vydesený. A on keď sa ma sadnú na zem, viď, aj sú, ľudia tvoji diváci sú vydesení, že takto sedím napríklad už Takže a on prišiel ku mňa, on sedí na zemi. A on, on si sa dola, tak sa obliadal okolo seba, či si nesadne niekde do plesne, alebo do, mhm. do, proste, do nejakých extrémnych toxických prostredí. A, a fakt bol v napätí ten človek. A nepáčilo sa mu. Mňa. Ako vyrobiť napätie. Manažerovi príde k lérnu tak, domov. Takže vlastne preto ja, ja naozaj mám pocit, že pre mňa sú tie hodnoty, naozaj iné. Ja naozaj mm. nepotrebujem e, predstavu toho pokroku tak, ako si ho predstavujem my. Ja nepotrebujem dobývať vesmír napríklad. Mm. Ale ja nechcem povedať, že nesmiete ho dobývať. No dobývajte, ale ja si myslím, že mám iné starosti. Áno. ja proste nemám čas na dobývanie vesmíru. Ja nemám čas na, na vymýšľanie, že ako si uľahčiť nejakú robotu, ktorú aj tak budú robiť ľudia. Ja to ja neviem povedať, vieš, to sú... Pr proste mám úplne iné predstavy o pokroku. U mňa pokrok znamená, duševnú a intelektuálnu zrelosť mm -hmm. a vyspelosť. Čiže človek, ktorý dokáže rozhodovať o svojich vlastných emóciách, ktorý dokáže rozvážne žiť, mm -hmm. komunikovať, bez toho, aby sa potreboval niekomu vyhrážať, bez strachu teda. Mm -hmm. Dokáže si vytvoriť okolo seba prostredie bezpečia, podpory. To je pre mňa vyspelý človek. Mm -hmm. A čo, čo ja už aj veľa, kto letí do vesmíru, je to síce krásne, ja to rád sledujem, aj to rád mm -hmm. študujem, ale pre mňa sú... Témy, ako, ako posúdiť vyspelú civilizáciu, tak je to schopnosť zdieľajúco žiť v prostredí bez toho, aby prichádzalo k úpadku. Mm. A zdieľajúco žiť v prostredí znamená žiť v nejakej komunite, ktorá si vie navzájom pomôcť. To no, ešte ľudovo povedané, že schopnosť zaradiť sa. Mm -hmm. Lebo teraz zober si, že tá civilizácia má ohromné veci, ja to naozaj obdivujem, úprimne. Mm -hmm. Ale ale žijeme ako paraziti, veď? To je otázka času, kedy vyhnieme a to je rýchlovka. To, nevieme, čo s odpadom. Máme nápady technologického pokroku, ale ne, nedomyslíme to, že čo spravíme, keď to nebude fungovať alebo čo spravíme, keď sa to opotrebujeme. Veď to, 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 to sú deti. Mhm. Veď u mňa tí najpokorkovejší mysliteľia, ktorí prinášajú najnovšie technológie, veď to vidíš že bežne, tie elektromobily, veď to sú deti. Veď takto rozmýšľajú deti. Ale ja to len pozerám na to, že, že to sa naozaj deje. Takže ja nemám pocit, že to je pokroková alebo nejaká vyspelá spoločnosť. Hej, tak ako tá pokroková vyspelá spoločnosť najmä má veľmi veľké a podstatné problémy, čo sa týka duševného zdravia a, a psychiky. To asi tak naj, najlepšie vidno práve v tejto našej západnej vyspelej spoločnosti, kde naozaj veľmi veľa ľudí musí alebo nedokáže si predstaviť už život bez toho, že by siahlo po nejakých medikamentoch, ktoré ich držia vlastne nejakým spôsobom v pohode, aby vedeli vykonávať teda tie, tie procesy, o ktorých si myslia, že ich musia robiť. Hm? Aby sa udržali v tom pokroku a v tej vyspelej spoločnosti. Ano. Až by sa mohlo možno zdať, že naozaj prežijú asi len tí psychicky naj, najsilnejší jedinci, ktorí sa vlastne v tejto dobe budú vedieť vynájsť. Áno, je to možné. Tak a čo ešte v rámci teda tých, tých vašich aktivít alebo tej vašej školy, inak sa mi páčilo, ako ty si povedal, že si odchá, odchádzal pastie kozy ovce. Nie, nie, to si myslel ten človek, on nemohol pochopiť, čo idem robiť. Aha, vieš, čože on, on to, ne, to takto zobral? Tomu, on nerozumel tomu, on vôbec netušil, ja som to nevedel vysvetliť tým mm, ľuďom, že čo idem robiť aha. alebo čo robím. Mhm, Čiže ty si to mal v sebe už tak nejak ukotvené, ty si presne vedel, že čo je to tvoje poslanie, len tí ľudia v podstate to vnímali takto nejak, že ezoterickú predstavu o živote máš aj. Ale to je prirodzené, že v každej spoločnosti, ktorá je nejako... v každej spoločnosti, mm -hmm. nemyslím teraz v civilizácii, ale aj v kluboch rôznych mm -hmm. záujmových, je jasné, že keď majú veľmi silné ohraničenie, tak človek, ktorý z ich stredu e, začne robiť veci, ktoré sú mimo ich pravidiel, mm -hmm. tak oni ho nevedia zaradiť. Aj. Tak nájdu na to nejaké slovo hoaxer, ezoterik, odrodilec, zradca. Áno, mm. tak proste zaradia ho do tej skupiny, nerozumieme ti. Mm -hmm. Náladku a, dostane. A, a nevedia s ním, kde, kde ho majú dať, vieš. Mm -hmm. Tak potom ho buď vytlačia, alebo on odíde sám, alebo... Keď je silný jedinec a začne si tam vytvárať koalíciu, tak vlastne ako taká choroba zmúta rozvráti celý ten systém mm. a, a nahradí ho. Áno. A, dobre, takže by som sa vrátila teda k, to, k, tej, k tomu vášmu vyučovaniu alebo k tej vyučbe, alebo toho, čo vy v podstate tým ľuďom predostierate ako nejaký iný možný myšlienkový plán. Áno. Dobre to chápem? Áno. Takže bavili sme sa vlastne o tom, o tom vedomom spore. Spor, vedomá priazeň. Vedomá, vedomá priazeň áno. a to je čo? To je opak sporu. No, no dobre. A trošku áno. akože aj no, keď, máš, vetok, keď máš, keď, máš, Keď <laughs> si pod kritikou, mm -hmm. áno, že ti poviem, že ty si zlá, áno, mm -hmm. a vadí mi čo robíš, mm -hmm. tak to, to je sporná situácia. Narazíme aj. do seba, tebe niečo vadí, mm -hmm. alebo niečo ťa vyrušuje na mne. To je teraz také moderné slovo v politike. Miesto som, že som nasraný, povedal, že vyrušilo ma tu. Áno, vyrušilo <laughs> Ale my to myslíme vážne, že keď ťa ja niečo vyrušuje iba jemne, alebo teda naozaj je to vážny spor až konflikt, ano. teda spor, tak to je vedomý spor, sa dá viesť našou komunikačnou technikou a opak sporu je zase podpora, pochvala. Vieš, aj to asi ja s tým ľudia nevedia pracovať. No, lebo väčšinou, že povieš vedomá priazeň, tak mne napadlo akoby taký prehnaný nejaký optimizmus k tej osobe, že by mohol byť až falošný. Ale to, toto to asi neučíte, Čiže... No vidíš, že, že vlastne nevieme pracovať s priazňou a preto k nej mm -hmm. môžeme pristupovať s podozrením. No a aby sme nepristupovali, nepristupovali k nej s podozrením, mm -hmm. tak my učíme komunikačné techniky, ako spracovávať vedomú priazeň. Mm -hmm. Čiže ja viem spracovať aj pochvalu, a pomocou tej komunikačnej techniky, ja si viem tú pochvalu stráviť, spracovať spôsobom, kedy viem rozpoznať, že boli to prázdne reči, uh -huh. alebo to bola naozaj cieľená podpora, ktorá mi pomohla nejak zušľachtiť moje, moje osobnostné vlohy. Uh -huh. Čiže máme ten vedomý spor, uh, potom teda, ako pracovať s touto Priaznou, priazňou. No. A čo ešte také, lebo vlastne celý uh, ten rozhovor... Vyrovnanie dlhov, tým sa asi nemyslí finančných. Ale všetkých, uh -huh. v podstate ten, zase sme indoktrinovaní uh -huh. tým spôsobom, že je je niečo ako dlh. Uh -huh. Ale uh, ja nechcem príliš filozofovať, aby sme tu ľudí nekomplikovali myslenie, ale keď sa nad tým zamyslíme teraz a odpustíte mi, ja budem taký rýchly, tak to bude vyzerať, že vyprovokuje možno veľa otázok, ale nech sa páči, odpoviem mm. na ne pri vyučovaní. Že v podstate ja nie som schopný nikomu nič dať, keď nemám navyše. Mm. A vtedy, keď mám navyše, ano. tak je nezmyselné, aby som ja trval na tom, aby som mi to vrátilo, mm. napríklad. Keď nemám navyše, mm. ale mám to odložené ako rezervu pre niečo odložené, vieš, odložený plán, ano. tak to môžem požičať. Mm a potrebujem, aby sa mi to vrátilo do termínu alebo v dobe, kedy potrebujem to, čo som požičal. Áno, tak ano. toto je požička. Čiže túto, ten dlh môžeme nazvať, že je to niečo, čo ja potrebujem tomu človeku odovzdať mm. a vrátiť, pretože on to potrebuje na ďalšie použitie. Mm -hmm. A tento spôsob myslenia ma privádza k tomu, že je to asi ja to aj na finančné, ale to teraz odložme. Áno. To je téma obrovská. Hej. Ale teraz na bežné, uh, ako to nazvať, na bežnú komunikáciu, sú to vlastne taká, mu, taká rozvážna komunikácia o nárokoch. Rozvážna Jedne, komunikácia. O nárokoch. Nároko. Jeden na druhého. Uh -huh. Čiže zase, ja keď mám niečo svoje vlastnosti, ktoré mám navyše, uh -huh. tak je pre mňa prirodzené, že ich používam pre osoch druhého človeka. Vlastnosti navyše. Aké to, ano, že, čo to môže byť, no, že, že vlastnosť navyše? Som človek, ktorý vie uh, robiť, uh, vie pekne rozprávať mm -hmm. a vie si vymýšľať pekné rozprávky s poučením. No tak m ja to potrebujem robiť. A aký by to malo zmysel, keby som sedel doma u seba a rozprával to do steny? No v žiadnej. No, takže preto mm -hmm. ja, ja som rád, že prídem a rozprávam. Mm -hmm. Čiže ja odovzdávam to, čo mám navyše. Áno. Dobre, len vlastne... aby si to ľudia vedeli ano. uvedomiť, že ako ano. si to predstaviť. A teraz vlastne, uh, ja to robím preto, lebo ma to baví. Mhm. Ale keď ľudia uh, po, získajú potrebu to počúvať, teda ako stane sa učiteľom a povedia mi ľudia, Lery, ale my chceme, aby si to robil pre nás, mm -hmm. pretože pre nás je dôležité. Tak potom si zoberme teraz ten základný model, že predstavme si Leryho, ktorý má záhradku, pestuje si zeleninku mm -hmm. a celý deň pracuje. A potom má navyše tú chuť rozprávať a učiť ľudí to, čo on dopestoval, ako sa to robí napríklad. Ano. A tak ide, tak si sadne k takej vatre a v rámci oddychu to, čo má navyše odovzdať. Čiže jednak mm -hmm. prinesie aj tú zeleninu, čo má navyše, čo nezvie zjesť. jesť. A aj potom začne rozprávať rady. Uh -huh. A teraz si ľudia hovoria, že Lery, ale my chceme tie tvoje rady počúvať pravidelne, lebo to sú obrovské vzácne informácie. Uh -huh. Tak ja poviem, no ale ja nemám čas, pretože ja sa musím o seba postarať, uh -huh. ja si musím pestovať. A vtedy prichádza k tomuto, že tak vieš čo, my máme navyše jedlo, uh -huh. čiže my ti to jedlo dáme, ktoré uh -huh. ty by si musel dorábať a ty nás zase daj to, Uh, tú rozprávu, to, Áno, tú, mm. to vyučovanie. A takto prichádza k prirodzené výmene nadbytku. Prirodzena výmena nadbytku, Čiže keby sme žili úplne prirodzene, mm. tak neexistuje dlh. N nemá dôvod vzniknúť. Ano. A jedine vtedy vzniká, ako som povedal, že mám uh, nejakú uh, odložím si pod strechu hradu, uh, drevo a poviem si, že toto použijem na stavbu altánku. A príjde ku mne suseda povie, počúvaj, tú hradu potrebuješ? Nepotrebujem teraz. A môžem si ju požičať, mm -hmm. že ja ju potrebujem, podoprem s tým niečo. A keď on si vopred povie, že doba, na ktorú potrebujem hradu, nekoliduje s dobou, na ktorú potrebuješ mm hradu -hmm. ty. Takže ja si tú hradu požičam, potom ti ju vrátim a ty môžeš... Tak toto je tá pôžička. A vtedy vzniká dlh, keď človek nedodrží slovo. Čiže to je krivda. Mm -hmm. no, že človek zoberie si, lepšie to poviem, rebrík. Mm -hmm a ja poviem, dokedy potrebuješ rebrík? Potrebujem ho, oberám čerešne na tri dní. Dobre, dnes je pondelok, dobre, štvrtok ale oberám čerešne, ja prosím ťa, potrebujem to do štvrtku mať. V poriadku, odíde, v, v, vopred sa dohodnú. Ano. On použije rebrík a nevráti mu ho, mm -hmm. ale to už je človek, ktorý je klamár a podvodník. Mm -hmm. Čiže toto existuje. Klamstvo a podvod Álo, existuje. Áno, to tak. vieme. Aj vo, vo väčšom ako s rebríkom ano, na čerešne. Jasne, jasne. <laughs> Asi tak. Takže vlastne toto je. No a, to? a komunikácia, vyrovnanie dlhu, pardon. Áno, uh -huh. dopiem to. My vlastne tam máme uh, vzhľadom na to, že existuje uh, uh, legenda o tom, uh -huh. že mne niekto niečo dlhuje. Napríklad uh, moji rodičia mi nikdy nedali uznanie. Uh -huh. Ja som sa tak snažil, ale nikdy mi nepovedali, aký som skvelý. Uh -huh. A tento pocit neuspokojenosti svojich potrieb my považujeme za dlhú, tak sme vychovaní, že máme nárok niečo dostať, len tak. Tak rodičia nemali navyše, nemali, proste nemali, tak to nedali. Nikto im to nedal, tak nemali to ani oni. Hej. Tak ty teraz vlastne, ale s tým pocitom, že tebe to chýba, tak ideš a nárokuješ si, že ja to musím dostať, niekto mi to musí proste dať. A te, táto výchova k tomuto spôsobu myslenia, že ja mám nejaký nárok na niečo, nám potom vzbudila pocit dlhu. Uh -huh. A my to vlastne učíme ľudí, že dlh je len rozpoznanie pokrivenia mojej osobnosti, ktorá mohla vzniknúť výchovou. Áno, uh -huh. mohli to spôsobiť iní ľudia, ano, genetickou nejakým vývojom, ale... Nemôžeš to pýtať od ľudí, mm -hmm. nápravu, ktorí to nemajú. Áno, čiže môžete to dať len taký, čo má. Ktorý má navyše. A zase, Hej. ten, kto má navyše, mm -hmm. ti to zase môže dať, mm -hmm. ale potrebuje za to výmenu preto, pretože on keby iba dal a nedostal by, mm -hmm. tak by ti to dal iba v tom prípade, keby na teba mal čas. Mm -hmm. Lebo on môže mať nadbytok, ale on si on má aj prácu, vieš, ako s tovatrou. Čiže preto je logické, aby som ja prišiel k človeku, ktorý má niečo navyše a pýtal sa ho na to, že ja by som chcel dostať od teba toto, čo mne chýba, mm -hmm. ale ja ti za to ponúkam niečo, čo mám ja navyše. Mm -hmm. Takže to je to, že vždy máme, my produkujeme nejakú energiu, ktorá, nejaký druh niečoho ja vždy produkujem navyše. To je proste zákon života. A toto, čo ja produkujem navyše, môžem ponúknuť na to, aby som dostal to, čo mi chýba. A okay. toto mi učme komunikačne, ale normálne je úplne prízemne mm -hmm. komunikačne dosahovať to, že človek si dokáže pýtať to, čo potrebuje, spôsobom, čo za to odo mňa potrebuješ, čo by si za to chcel odo mňa, aby si mi dal to, čo ja potrebujem od teba. Uh -huh. Učíme tých ľudí filozoficky prijať fakt, že nikto nikomu nič nedlhuje. To, ako to vysvetľuješ, sa zdá byť totižto na prvé počutie možno, že komplikované, ale v princípe je to dosť jednoduchá záležitosť. Áno, Áno. Je to taký jednoduchý princíp. Áno, to je, to je princíp života. My sme si vytvorili spoločnosť, ktorá má nejaké princípy, nejaké svoje pravidlá, kde niekto môže vyhlásiť, že táto skala je moja. Áno. No a to je, vieš, a pre mňa je to... Tak ja to rešpektujem preto, lebo keby som to nerešpektoval, tak on mi povie, že mi dá pohube, že keď si na ňu sadnem. No tak ja sa nechcem dostať po hube, tak keby som bol silnejší, tak sa sadnem, ale keď nie som silnejší, tak som nesadnem. A toto je to isté, že niekto povedal, že toto územie sa volá takto, a keďže sa volá takto, musíš robiť toto, ale to je všetko vymáhané násilím. Áno, tak. No, takže je to už vlastne, sme sa o tom tak, rozprávali ano. vlastne aj pred rokom, že si ľudia iba myslia, myslia že žijú v demokracii, ano. ale podľa ano. teba žijú ano. vo feudalizme. No, veď, ale, veď to vidíš, že teraz sa bojíme, bojíme sa vojny a právom, bojíme sa... Hm teroru, nejakého človeka, ktorý príde a bude donútiť nás násilím, aby sme ho poslúchali, nejaké jeho pravidlá. Áno. Ale tieto pravidlá sú vynúcované násilím, ano. aj daň platím násilím, všetko tu násilím, akurát toto e, mne nevia, nevadí, lebo sme si zvykli na takéto pravidlá. Áno. Keď ich neodržíme, síce budeme napadnutí, ale my nikdy napadnutí nebudeme, lebo nám sa páčia tie pravidlá. Ale nikomu inom sa nepáčia. A my zase iba násilím ho donúcime mm -hmm. k tomu, aby ich dodržiaval. A toto je tá zmena myslenia. Rozpoznanie skutočnosti je komunikačná technika. A vôbec celý, celá štruktúra myslenia, ktorá zakladá slobodnú spoločnosť. Mm -hmm. A my sa učíme aj v prostredí násilia komunikovať spôsobom, kedy my nemusíme používať násilie. Mm -hmm. Jedine na obranu života a zdravia. Ano. Ale to je, to je povolené zviera tam. Vieš, aj tá srnka ťa bude kopať do huby, keď ju, keď ju chytíš a budeš už krtiť. Áno. Vieš, takže to, to sú, budú, tie zvieratka sa bráňa neúspešne, ale bráňa sa niektoré úspešne. Lebo ja som videl odohnať, kengúra sa mlátila tak, že odohnala proste toho dravca. Mm. To som videl na takom dokumentárnom filme. Takže áno, aj zvieratá v lese, napriek tomu, že sme zvyknutí, že tiger uloví tú kenguru, ale kengura sa Hej. dokáže ubrániť. Alebo prepáč, ten dingo alebo čo. Takže to je jedno, nehnevajte sa, že nie som taký odborný, že si nespomeniem na konkrétne obrazy. Ale teda prírodne dravec loví bylinožravca, ale bylinožravec sa môže brániť dravcovi a nikto sa nečuduje, že mu, m, bývol nabere na rohy nejakého dravca. Takže toto násilie pripúšťam. Mm -hmm. Ak sa niekto na mňa oborí násilím a ohrozí moje zdravie a môj život, tak jasné, že ja sa budem brániť násilím alebo útekom alebo akoukoľvek stratégiou. Ano. Ale kým k tomuto nepríde, tak náuka rozpoznanie skutočnosti učí, akým spôsobom si vytvoriť životný priestor bez násilia. Mm -hmm. A s kýmkoľvek. Tak to je ale potom výborné, inak zaujímavé, že ako sme sa dostali k tejto téme, lebo tá pôvodná, tá, ten pôvodný zámer môj bol vysvetliť ľuďom na príkladoch, že ako sa teda aktuálne v tej polarizovanej spoločnosti môžu správať v, v rámci toho, že chcú si nejakým spôsobom naspäť obnoviť tie vzťahy s tými blízkymi, ano. tak aby vlastne to bolo nekonfliktne s možnosťou toho navrátenia. Áno, toto učíme. A ani som netušila, lebo ja som mala také vyčlenené, že spravíme reklamné okienko vašim Áno. aktivitám, ale v princípe odpoveď na, na tú otázku naozaj uh, tkvie v tom rozpoznaní tej skutočnosti, v ktorej sme sa v podstate všetci uh -huh. akoby podľa mnohých ľudí ocitli, ale podľa teba vlastne v tom žijeme neustále. Áno, Akurát, áno. že teraz to bolo možno viacej vyhrotené. Áno, ja nevidím rozdiel. Mm -hmm. Od všetko, čo sa učíme v diepí, sa nechcem byť konšpiračný a mimo systémový. Ja teraz naozaj používam spomienky na to, čo sme sa učili na základných a stredných školách. Tak si pozrite históriu ľudstva. No, to bola jeden súvislý pás totality a z týchto vyhrotených a polarizovaných e, spoločností. Niekedy bol doba mieru, niekedy prišiel dobrý diktátor, áno, niekedy bol mm. zlý diktátor, stále tu je nejaký diktátor. A to, že je diktatúra väčšiny, my sme mali diktatúru proletariátu, áno, <laughs> vždy tu je nejaká diktatúra. A my teraz vlastne hľadáme ten prirodzený spôsob života. Mm. Lebo Istým spôsobom tá diktatúra, to sám mm -hmm. ja hovorím, tá musí byť. Hej. Máš diktatúru odborníkov, vieš, ten nadiktuje, čo je dobré, ale diktátor u mňa spravodlivý mm -hmm. je ten, ktorý dovolí, aby ho ľudia neposlúchali. Čiže aj ja som diktátor. Akorát, že rozdiel medzi diktátorom Škaredým, v mm -hmm. pohľadu, a rozdiel medzi mnou ako diktátorom je to, že ja diktujem nekompromisne, ano. toto je tak, takto treba, toto treba. Ale keď mi človek povie, nesúhlasím tak ja mu dovolím, aby nesúhlasil, mm -hmm. aby odišiel a robil si, čo chce. Ano. Ako mňa neohrozuje ten človek. Mm -hmm. A viem si vytvoriť dokonca aj obraz toho, že dokážem popísať aj celú spoločensko-politickú sústavu mm -hmm. založenú na pravidlách, kedy v Slovenskej republike môžu žiť ľudia, ktorí neposlúchajú naše pravidlá a zákony a neplatia dania ani žiadne poistenia. Do, viem si takúto spoločnosť predstaviť funkčnú. Pretože e, Naša náuka je počúvaná a poslúchaná uh -huh. našimi žiakmi z jedného jediného dôvodu. Lebo sa im to oplatí. Uh -huh. My nemáme žiadne donúcovacie prostriedky. My sme škola predospelých ľudí. A ešte k tomu pýtame peniaze. Uh -huh. Nám musia platiť uh -huh. za to, že tam sedia. Uh -huh. A napriek tomu rešpektujú toho učiteľa, pozorne počúvajú, nevyrušujú. A keď ich učiteľ napomenie, tak sa ospravedlnia uh -huh. a chcú tam zostať. Pretože im to dáva zmysel, hlavu a petu a keď to používajú v živote, tak ten život sa im zlepšuje. Mm -hmm. A to je aj účel každého diktátora. Mm -hmm. ja, som, ja som veľký diktátor, ja som sa diktatúry. Ale keď je už ten diktátor, tak nech diktuje niečo, čo sa tým ľuďom oplatí poslúchať. A preto to poslúchajú. Nie preto, že sa im vyhráža políciou a vojskom a úradmi a väzením a neviem pokutami. Aj. Ale preto sa to oplatí. To je to, vieš. A keďže my sme vychovaní už tisíce rokov diktatúrou, ktorá sa neopláca, ale vymáha sa násilím, tak potom je úplne pre ľudí normálne aj taká oblúdnosť, že v aute človek sa bojí ísť rýchlo, nie preto, že sa môže zabiť, dochrámať alebo ublížiť niekomu, ale že sa bojí pokuty. Áno. To, to je... Ako to sa na ty tak zamyslíš, vieš, keď sa chvíľku zostaneš v meditácii a odpojíš Aho. sa od týchto obludností, tak zrazu sa prebudíš a hovoríš, že aký zmysel majú pokuty? A nechápeš. To, na čo sú pokuty? No teraz už vieme, aký. Lebo sú od malička vychovaní tak, že rob čo chceš, ale nesmú ťa prichytiť. Čiže ľudia nie sú zvyknutí rozmýšľať o dôsledku svojho správania sa. Aho. Oni nie sú zvyknutí mať zodpovednosť. Oni sú policajtmi strážení a dokonca očakávajú, že... Keď ja urobím chybu, to je chyba, to je previnenie môjho diktátora. Vieš, že ja sa zle rozhodnem, mm. zničím si zdravie, za to môžu lekári. A to je tá chybná výchova. Vieš, že my nemôžeme takto rozmýšľať. My učíme ľudí rozmýšľať zodpovedne sami za seba, prevziať to naspäť, učiť sa, akým spôsobom sa mám rozhodovať, aby som vedel domyslieť dôsledky svojho správania. My upozorníme ľudí na to, aké má dôsledky ich vnášanie nového vzorcu, vzorca, uh -huh. do rodiny. Vieš, tam, to je tá tvoja otázka, sa k nej vraciam. Že človek, ktorý ide študovať rozpoznanie skutočnosti, uh -huh. je od nás hneď, od nás hneď upozorňovaný pomaly. Lebo vy stratíte tých príbuzných. Áno, uh -huh. vy stratíte tých priateľov. Choďte na to pomalým tempom, jemne, po myšľacích krokoch. Implikujte tieto vedomosti tak, aby sa aj im páčili. Áno, že, aby si to vôbec tak. vedeli postupne predstaviť. Áno, áno. A potom sú niektorí, ktorí povedia, vieš čo, kašlem na to, ja idem rýchlo. Ale no. musíš byť pripravený na to, že tie ľudí stratíš. Áno, lebo keď áno. prídeš za niekým a povie, že doteraz to, všetko ste to robili zle, odteraz je áno. to takto, tak áno. samozrejme človek je na niečo zvyknutý, žil v nejakých zaužívaných vzorcoch správania, keď mi zrazu povie niekto, že všetko je zle. Tak jasné, že mám tendenciu. No, ale toto síce robia, možno aj naši žiacia, ja neviem, mm -hmm. ale ja to, nie som toho zástancom, mi ja sa to nepáči. Hej. Ja, ja učím, že, že to prostredie, ktoré je okolo teba, je tvoje prostredie. Mm -hmm. do, to je ako, vieš, melódia. iba poviem to podobenstvo, že si zober, že hráš teraz v nejakej skupine hudobnej. Ano. A hráte spolu jazz. Ano. A teraz ideš do školy a tam sa budeš učiť hrať um, tanečnú polku, alebo tanečné, tanečnú hudbu. A teraz ty chceš hrať tú tanečnú hudbu u jazzmenov. Tak musíš im dať dožičiť času a vnášať trošku ten reskejší, ano. melodickejší tón a čakať na to, čo povedia. Mm -hmm. A buď sa im to zapáči čo povedia, Maťka, na už nás, ukáž nám to a pridajú sa k tebe a zrazu celá kapela hrá potom úplne inak. Alebo vymyslíte úplne iný štýl. Ano. Alebo ty povieš, mne sa to nakoniec nepáči, ja budem jazzovať. Toto je ono, takto mm -hmm. si to treba uvedomiť. Čiže takto sa dá aj pekne pomaly vlastne v tých rodinách alebo v tých spoločenstvách, častokrát vo firmách. Je to vlastne jedno, kde, zkrátka kde sú okolo mňa ľudia, s ktorými sme si akoby zrazu prestali rozumieť, tak postupne možno hľadať jednu, dve styčné plochy, kde to súznie a pomalými krokmi rozpoznávate možnosti moje a jeho a nejakým spôsobom ano. to zbližovať, lebo asi nie všetci pôjdu k vám študovať do školy, tak len sa snažím, aby aj tento rozhovor, ktorý vlastne spolu robíme, dal tú hodnotu tým ľuďom a možno niekedy v budúcnosti si to potom premyslia, že, že by bolo dobré v tom ísť do väčšej hĺbky, ale aby, aby mali, vieš, ten výsledok, že teraz si nás tu pozreli niekoľko desiatok minút a zajtra idú do práce, kde sú rozhadaní vlastne dvaja kolegovia proti dvom mm -hmm. a že vlastne ako to štartovať No dobre, tak, ešte to zromantizujem a poviem taký posudok, keď je to je naozaj posudok e, môj, ale trošku romantického zobrazím, že vrátime sa k tým hudobným kapelám. Mm -hmm. Tak môj posudok je, že dnešné kapely hrajú kakofonicky. Mm -hmm. Čiže prvé, čo potrebuješ, aby si vedela správnym spôsobom zaujať nejaké stanovisko, je vyhodnotiť. Toto je kakofónia. Mm -hmm. Alebo nie. Keď nie, tak buď ticho, neotravuj. Ja, neotravuj ani mňa, pánu, že hraj tak, ako doteraz. Ale keď sa ti zdá, že je to kakofonické, že rytmus zlý, tento má inú tóninu, toto je na prd, že môže to niekto povedať, že to je ultra jazz. Mm -hmm. Dobre, tak keď je to ultra jazz, jazz a no. títo ľudia si povedia, že ultra jazz chcú zachovať a ja im tam prinášam inú melódiu a som prehlušovaný no. tak vtedy musím zvážiť tempo môjho odchodu. No to, to je, to, naozaj, to je tak. Ale predstavím si teda, že idem z toho ultra jazzu alebo kakofónie, mm. z môjho pohľadu, idem sa učiť niečo, čo je melodickejšie. A teraz mm. na mojom umení je, aby som ja dokázal, lebo ja už tam hrám tú kakofóniu niekoľko rokov, takže ja už som zvyknutý, ja viem hrať tú kakofóniu. A potom prinášam tam melódiu mm. a to je na mojej šikovnosti a my to učíme tie techniky. Ano. Že ako vnášať tieto nové komunikačné techniky tak, aby si ťa v podstate nevšimli tí mm -hmm. ľudia. To, a tak a nenápadne. Áno, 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 takže pomalinky tam zahrať ten akordí čistý a počakať, vieš, a ty zahráš a ponúkneš melódiu a vieš niekoho, kto je zvyknutý na to, že povie, ale to je politika, je takáto, a ty zrazu povieš, že vieš čo, mne sa tvoj názor síce nepáči, ale niečo na tom bude, budem o tom rozmýšľať. Mm -hmm. Počúvaj, čo keby sme na dovolenku kúpili aj nafukovací člen? Takže a zrazu toho človeka vystavíš tomu, že ty sa nechytáš uh -huh. na tie, na tie konfrontačné témy. Mne sa to stalo s rodičmi. Že ja som tam chodieval za rodičmi a vôbec nerozumeli tomu, čo robím. Uh -huh. A bol som vystavovaný stále posudkom. Uh -huh. Ako to, to aj doteraz inak. To už moji rodičia nežijú, ale asi mám ľudí, ktorí proste nevedia nič iného povedať iba o človeku, ktorý vedie nejakú spoločnosť alebo nejakú firmu a nezodpoveda ich pravidlám, tak je to guru a zaklada sektu. Aha. Tak tiež to isté, moji rodičia. Bože Lerinko, či Valerko, my sme Má suseda povedala, že videla takú fotku a že ty si guru a máš nejakú sektu. Takže mm. ukážte mi tú fotku. Tak to bola fotka z detského tábora, kde som hral kráľa. a som tak skrepového papiera takú korunu a skrepového papiera takú reťaz a som tam stiel za stolom s deťmi. Ano. Tak e, som zistil, že tí ľudia sú nešťastní zo mňa, tak som vlastne ich posadil si tak do obyvačky. A našiel som pre nich z môjho života čriepok, mm. áno časť, malú kde som tušil, že tomuto porozumejú. ja som vtedy robil laického terapeuta v Centre pre liečbu drogových závislostí. Uh -huh. A tak som povedal, že toto robím. A oni, ozaj, áno. Aj ja, to sa nám uľavilo. Uh -huh. A celý panelák už vedel, že ja som liečiteľ, čo, čo robí uh -huh. psychológa v centre pre ano. alkoholikov a boli to úžasné a zdravili ma, radili sa so mnou, že aj ten môj pije Valeriko, no čo mám s ním robiť a zlaté Hej. to bolo. Vo výťahu tie starenky som tam učil som ich a rozprával úžasné rady a všetci boli šťastní, že konečne už vedia, čo ten Valer robí. Ano. Čiže ja som takýmto tempom, pomalinky, lebo ne neklamal som, ano. ale ponúkol som také sústo, ktoré ten rodič dokáže prehodnúť. Mm. A takto nejako pomalinky my vieme vplývať na týchto svojich ľudí mm. a potom tie už ľudia sa začnú pýtať, všimnú si, že nechytám sa na politické témy, mm. že sa zaujímam o niečo, čo oni boli predtým prekvapení, mohli sa predo mnou vyrozprávať mm. z niečoho, čo predtým bolo v termínom sporu, mm. predmetom sporu. a teraz zrazu ten Lery nereagoval, že a nie je to takto. Tak. Ale zrazu Larry to vypočul, vieš, dal mm -hmm. som pozornosť a potom mohlo by to takto byť, človeče, a mne to zdá nejaká blbosť. Mm -hmm. Zasmerili sa obidvaja. A je im so mnou lepšie. Mm -hmm. A vtedy sa stalo, že aj tí moji rodičia sa so mnou začali radiť, ano. ako s čiernou ovcou rodiny, pretože som bol vlastne jediný, ktorý nezapadal do rodinných konštruktov. Mm -hmm. Čiže nechytal som, nebol som na žiadnej strane. Ani na hen toho brata, ani na hen toho brata, ani na politické, ani na to, ani robotník proti manažérovi. Nebol som nikde. Ešte aj tú prácu si mal takú áno. čudnú. Áno, áno. Takže pre nich som bol ideálny člen, ktorým sa oni radili, mm -hmm. rozprávali, zdôverovali sa. Bol to dojímavé a krásne. Čiže aj toto sa dá spraviť, ale, ale, a to je dôležité, ja som odišiel. Mm. Vieš, ja som bol inde. Ja som už nevedel sa viazať na, na ich prácu, vzťahy a tieto, uh -huh. tie rodinné zväzky, takže žil som mimo tej rodiny. Ale vidíš, neprerušil som styk. Ano. Len títo ľudia sa vybrali. Lerinko, my chceme hrať kakofóniu. Ale keď som tam prišiel, tak stýchli. Uh -huh. Vieš, a dovolili hrať mne. Uh -huh. A ja som hral, oni počúvali, občas tam... Uh -huh. Vieš, niečo zahrali, čiže niečo povedali, niečo tam skúsili uh -huh. na mňa. Ale ja som si pekne, tichučko hral. A dovolil som im kakofonické rady, keď sa zišla celá rodina, tak som bol ticho. Ja som tam nebol v pozornosti. N nestal som o tom, nepoučoval som ich, neviedol som ich do niečoho iného. Takže takto nejako som im ale prinášal jemný závan niečoho nového a niečoho pekného. A keď sa vám to podarí a keď dovolíte tým ľuďom, aby vás aj nasledovali, išli k vám na návštevu, dovolíte, aby prišli na festival Poznania, áno, zrazu v lete, tam sa obzerajú. Tí ľudia, väčšinou tí moji mm -hmm. kamaráti a naši žiaci hovoria, že keď som prišiel na Festival Poznania mm -hmm. a tam som sa, to bola že žena, nekto sa za pár dní dozadu, že ja som sa tam rozhliadla a po dvoch dňoch som povedala, že takto chcem žiť mm -hmm. celý život. A toto chceme. Hej. Víš, toto je ten, to, to je ten nástroj, ako ukazujeme, že my takto komunikujeme. Mm -hmm. My sa o tomto bavíme. Že dá sa to, ale hlavne mm -hmm. netreba sa báť, keď človek do, dospeje do toho, štádia, že zistí, že mu tá hudba tej kakofónie nevyhovuje odísť a zkrátka Môže čokoľvek. Žiť An... ten život inak ano. a potom možno neskôr uh, sa dajú tie vzťahy aj z toho iného uhla napraviť. No pozri, ja, ja som tak, je to drsné, ale to poviem, že, veď je to podobenstvo. Keď vyrastáte v skupine s tým jazzom ano. a zrazu začnete hrať inak, tak Buď tí ľudia pomalinky hrajú s vami, alebo nehrajú a musíte ísť inde. Áno, to je fakt. Takže niektoré veci sa napraviť dajú a niektoré nie. A taký už život a taký život bol a bude. S tým asi vlastne ani my dvaja nič neurobíme. A neviem, či sme vyčerpali úplne celú túto tému z hľadiska mojich otázok. Áno. A chcem sa ťa spýtať, ešte máš niečo na srdci, čo by si chcel našim divakom a poslucháčom odovzdať? A nech, nech už je to z akejkoľvek oblasti a nemusí to byť úplne zo školy, len tak zo života. Možno mi napadlo aj v rámci tohto rozhovoru, uh, Dosť sa stretávam aj vo svojej praxi, ako keď som poradcom niekomu, že ľudia chcú tabletky. Ale aj verbálne tabletky. Mm -hmm. Lery, povedz mi, ako to mám urobiť, aby som neopustil rodinu, aby som mu nestratil, keď začnem inak myslieť. A mm -hmm. oni si myslia, že poviem, že šukam mukafaka, ruka lukalko. <súdňujú> oh, áno, nie je to tak. Je to práca, je to stále práca, ako akákoľvek zmena v živote gymnastika. Rozcvičovať, rozcvičovať, trénovať, trénovať a potom to vyjde. Tak to bolo krásne. <laughs> Veľmi pekne ďakujem za tvoj čas a za tvoje myšlienky, ktoré si tu dnes odovzdal a verím, že budú dobrou súčasťou toho tvojho zámeru a poslania, ktoré máš. Ďakujem pekne. Ďakujem, ďakujem. Larry. A vám, milí naši diváci a posluchači, podľa toho, na ktorej z platformiem nás sledujete, pozeráte, počúvate, veľmi pekne ďakujem za váš čas. Verím, že vám to dalo zmysel. Ak sa vám rozhovor zapáči, budem samozrejme veľmi rada, keď ho pozdeliate s vašimi priateľmi a známymi. Možno niekde by to mohlo udrieť na správnu strunku, prípadne pomôcť. A chcem ešte z tohto miesta poďakovať všetkým vám, ktorí podporujete tvorbu podcastu Znova, aké sú možnosti, dávam vždy pod video ako link, aby ste to nemuseli dlho hľadať a mali to pohodlné. Veľmi si to vážim, cením a budem rada za každých ďalších, ktorí sa pridajú. A to je už pre túto chvíľu odo mňa, ale aj od Leryho všetko a želáme vám krásne dni. Aj vám, dovidenia.